Ak chceš schudnúť, ale nechceš si počítať kalórie, toto video je práve pre teba. Dám ti v ňom praktický návod, ktorý vieš začať používať už od dnes a začať tak chudnúť aj bez toho, aby si používal kalorické tabuľky alebo aby si jedlo vážil pred každým jedením. Ešte predtým, než ti dám tento návod, ti chcem ale vysvetliť to, ako funguje chudnutie. V jednoduchosti potrebuješ dostať do kalorického deficitu, to si už určite počul, a dostaneš sa do toho kalorického deficitu tak, že svojim telom začneš spaľovať viacej kalórií, ako budeš príjmať zo svojej stravy. A na to, aby si to dokázal, môžeš robiť dve praktické veci. Poprvé, budeš si dávať menšie porcie jedál alebo menej kalorické jedlá. A po druhé, svojim telom začneš spaľovať viacej kalórií takým spôsobom, že sa začneš hýbať. To nutne neznamená, že musíš začať cvičiť alebo chodiť na pás, bicykel, plávať alebo robiť kardio. Jednoducho aj napríklad taký klasický, typický pohyb okolo domu, či už keď upratuješ, alebo niečo robíš na záhrade, alebo sa hráš s deťmi, alebo len jednoduchá prechádzka, tak toto sú aktivity, ktoré ti spaľujú kalórie bez toho, aby si sa musel nejako extra namáhať. Čiže je to vec, ktorú určite v tomto návode využijeme. Výhoda toho, keď si niekto počíta kalórie, je tá, že keď to má prepočítané, tak si môže dovoliť chudnúť možno aj na vyššom počte kalórií a bez toho, aby sa nejako extra obmedzoval. Čiže toto je výhoda toho počítania kalórií, ku ktorej sa na konci videa dostaneme, ale teraz sme tu. Častokrát sa ma ľudia pýtajú, ako schudnúť bez toho, aby si počítali kalórie, lebo jednoducho nie sú ochotní si to prepočítavať alebo dodržiavať. Takže toto je praktický návod, ktorý bude fungovať, ale nebude to tá najlepšia možná cesta chudnutia. To je dôležité, aby tu zaznelo, a to z toho dôvodu, že keď budeš robiť tento návod, tak sa pravdepodobne budeš viacej musieť obmedzovať, než keby si tie kalórie mal prepočítané. OK, tip číslo 1 je to, že začneš jesť menšie porcie jedál. Môžeš vyskúšať chudnúť aj tak, že budeš jesť to, čo si jedol doteraz, ale budeš to jesť v menších porciách. Keď chceš byť taký prísnejší, môžeš jesť o polovicu menšie porcie než doteraz a je úplne jedno, či ješ 3, 4, 5 alebo 7 krát do dňa. Môžeš to vyskúšať nejaký čas takto a pozliepať k tomu aj ostatné veci, ktoré ti poviem. Počkaj napríklad 1 týždeň, odvážiš sa a zistíš, či chudneš alebo nechudneš. Keď nebudeš chudnúť, tak budeš musieť byť striktnejší. Takže poprvé, dávaš si menšie porcie jedál. Predpokladám, že v dnešnej dobe už všetci vieme, čo sú zdravé a čo nezdravé potraviny, respektíve ktoré sú kalorickejšie a ktoré sú menej kalorické. Určite vieš, že keď budeš chodiť sa stravovať do fast foodu alebo si budeš dávať nejaké polotovary, sú to veci, ktoré majú veľa sacharidu aj tuku a jednoducho sú to kalorickejšie jedlá, ktoré aj keď obmedzíš a budeš si z nich dávať menšie porcie, tak to ešte nutne nemusí znamenať to, že naozaj aj schudneš. Teraz sa pobavíme o jedálničku. Dám ti praktický jedálniček, ktorý vieš začať dodržiavať a určite na ňom schudneš, ale podotýkam, nebude to ten najlepší jedálniček práve pre teba, pretože všetko je individuálne a možno by si lepšie fungoval na inom pomere tých surovín. Ale keďže si kalórie nepočítame a chceme niečo, čo vieme dodržiavať a aj z praktického hľadiska je to pre nás nenáročné, tak ideme na to. Je úplne jedno, či budeš jesť 3, 5, 6, 7 alebo viackrát do dňa. Dôležité je to, že budeš jesť menšie porcie, ako sme si už povedali, a teda raňajky môžeš začať kľudne tak, že si dáš napríklad grécky jogurt alebo skyr, doňho si dáš ovocie, jeden banán alebo takú hrst jahôd, hrst čučoriedok. To sú nízkokalorické jedlá, teda potraviny, ktoré sú zároveň dobré v tom, že ti dajú nejaké vitamíny, minerály, vlákninu, zasítia ťa a môžeš ich zjesť relatívne väčšie množstvo, takže budeš z toho dlhšie zasýtený. Úplne v pohode si tam môžeš dať hrst orechov. Dajme tomu, že chceš aj na desiatu si dáš jeden kus ovocia, dáš si napríklad jablko. Na obed si dáš ale nejaký plnohodnotný bielkovinový zdroj, môže to byť kuracie mäso, môže to byť chudé hovädzie mäso, môže to byť losos, treska. Toto si dáš, k tomu si dáš veľkú porciu zeleniny. Spravíš si veľký zeleninový šalát, je úplne na tebe, či si tú zeleninu uvaríš, či ju podusíš, alebo si ju dáš surovú. Jemne to poleješ olivovým olejom a toto je tvoj obed. Opäť máš tam kvalitnú bielkovinu, máš tam vlákninu, vitamíny, minerály a keď chceš nejakú prílohu za každú cenu, že bez toho to nedokážeš dať, tak si môžeš dať 1 alebo 2 veľké kusy zemiaku. Je to úplne v poriadku. Ak chceš olovrant a si ochotný investovať do doplnkových živí, môžeš si dať napríklad jednu dávku proteínu,
jeden stredný banán a zaleješ to mliekom približne 3 deci a máš kvalitný, chutný milkshake. Keď nechceš investovať do doplnkov výživy, môžeš si dať napríklad nejaký proteínový puding alebo si dáš polovicu tvarohu, k nemu si zase môžeš dať nejaké čučoriedky alebo jahody, prípadne aj ten banán alebo si dáš k tomu jedno jablko. Dochutiť si to môžeš, ak ti to príde, že to je bez chuti alebo málo sladké, môžeš si to dochutiť, predávajú sa rôzne bezkalorické sirupy alebo polevy, máš tam rôzne príchute na výber, môžeš mať čokoládu, vanilku, slaný karamel, jahodu, hocičo. Dneska je to naozaj veľmi jednoduché, predáva sa veľa takýchto produktov a chudnutie je dneska jednoduchšie než kedykoľvek predtým, pretože dneska máš naozaj veľa možností na výber. Ideme na večeru. Pri večeri máš tú istú možnosť, ktorú si dal na obed, čiže môžeš si dať to isté jedlo. Má to pre teba tú praktickú výhodu, že si navaríš na jedenkrát a môžeš z toho čerpať proste celý deň, alebo si to navaríš aj na 2 dní a máš viacej porcií. Keď ale nechceš, tak napríklad na obed si mal kuracinu, na večeru si dáš hovedzinu a vieš to takto obmieniať. Takisto si k tomu dáš veľkú zeleninovú porciu, aby ti to zaplnilo žalúdok, mal si dlhšie pocit toho, že si nasytený, najedený a tým pádom nebudeš mať nejaké hlady, ktoré bude ťažké prekonať bez toho, aby si šiel proste v pohode spať. Môžeš samozrejme mať aj sladkú večeru, môžeš si dať jeden celý tvaroh, dať si k nemu nejaký bezkalorický opäť sirup, alebo si tam nakrájaš banán, prípadne jablko a toto je tvoja večera. Toto, ale opakujem, je taký jednoduchý praktický príklad. Sú tam potraviny, ktoré vie každý z nás kúpiť v každom obchode a vieš to dodržiavať. Všetky tieto potraviny, ktoré som ti teraz vymenoval, majú tú výhodu, že majú dobrý bielkovinový zdroj a bielkoviny sú to, čo potrebuješ mať v dostatočnom množstve, keď chceš chudnúť. Aj keď si to nebudeš počítať, proste potrebuješ tam mať tieto zdroje a to z toho dôvodu, že ti to udrží svalovú hmotu. Pretože tvojmu telu je jedno, či bude chudnúť z tuku alebo zo svalov, ale to, či bude chudnúť z tých svalov alebo z tuku, závisí aj od toho, či si dáš dostatok bielkovín. Keď si dáš dostatok bielkovín, tak tvoje telo ich jednoducho tú tvoju svalovú hmotu ochráni. Aj keby si nemal veľkú svalovú hmotu, tak jednoducho chcem, aby ste pochopili to, že svalová hmota je dôležitá aj z toho hľadiska, že ty keď schudneš, tak budeš vyzerať oveľa lepšie, keď si udržíš tú svalovú hmotu preto, lebo to je to, čo robí tú peknú formu, čo vlastne zachová tie pekné tvary a tú peknú siluetu postavy. Keby si schudol, dajme tomu, že máme dva prípady. Máme človeka, ktorý je rovnako vysoký, váži rovnako a schudne 20 kg. A sú dvaja takíto ľudia. Jeden schudne 20 kg, aj druhý. Jeden si dával dostatok bielkovín, druhý si ale nedával skoro žiadne bielkoviny. Ten, ktorý si dáva dostatok bielkovín, tak tých 20 kg, alebo z tých 20 kg možno schudne z tej svalovej hmoty 2 kg, ale ten, čo to vôbec nedodržiaval, schudne možno 5 až 6 kg. Môže to byť aj viac, to sú iba približné hodnoty. A v konečnom dôsledku obidvaja schudli rovnako, ale jeden bude vyzerať lepšie, poznateľne lepšie od toho druhého a to práve kvôli tomu, že si udržal tú svalovú hmotu. Takže svalovú hmotu si chceš udržať, budeš dostatok bielkovín a ďalšou výhodou toho jedálničku je to, že tam máš veľa vlákniny, má pre teba benefit, čo sa týka zdravia, a zároveň ti pomáha vyprázdňovať sa a je dobrá pre čreva. Máš tam zároveň dostatok vitamínov a minerálov a máš tam minimum sacharidov a málo tuku. Takže tento jedálniček je naozaj založený na tom, že máš nízkokalorické jedlá, ale výživné. A toto je to presne, čo chceš. Takže poprvé máme teraz zvládnutú stravu a po druhé chceme zabezpečiť to, že naozaj budeme chudnúť a chceme ten kalorický deficit ešte prehlbiť a navýšiť. A teda začal by som sa určite viacej hýbať. Ak môžeš a chceš, začal by som aj cvičiť. Je to ideálne aj z toho dôvodu, že aj budeš budovať svalovú hmotu a aj ju ľahšie udržíš. A už vieme, prečo je dôležitá. A samozrejme, takým silovým tréningom spaľuješ aj nejaké kalórie, čiže prehlbuješ ten kalorický deficit. Ale keď schudneš a budeš mať opäť viacej svalov, tak tá tvoja postava bude vyzerať oveľa lepšie, než keby si necvičil. Ak ale cvičiť nechceš, nevadí, zaradíš inú formu toho pohybu, nemusí to byť vyslovene kardio, že si povieš, že idem teraz behať na, 5 km alebo koľko, úplne v pohode je, keď začneš chôdzou. Čiže pôjdeš normálne von na čerstvý vzduch, tak ako tu teraz a prejdeš napríklad okolo svojho
okolo svojej ulice a dajme tomu, že keď si není vôbec zvyknutý na chôdzu, tak začneš 10 minútami. 10 minút chôdze zvládne úplne každý a určite budeš mať na konci tej 10 minúty taký pocit, že ti je to málo a sám si dáš nejaký bonus navyše. Takže môžeš robiť to, že prvý týždeň sa pôjdeš na 10 minút prejsť. Ale nebude to také, že proste postojím, popozerám, ale naozaj aktívna chôdza, čiže budeš sa stále hýbať. Toto spraví to, že ti to prekrví celé telo, čo je super, zlepší ti to metabolizmus a zároveň tým spaluješ kalórie. V druhom týždni už ale nepôjdeš 10 minút, už pôjdeš 15 alebo 20 minút, tak toto budeš navyšovať až na takú časovú, až na taký čas, ktorý bude tebe vyhovovať. Takže nehovorím, že musíš chodiť hodinu denne, to vôbec nie, ale nejakých 20-30 minút, keď sa dostaneš na niečo takéto, tak je to super. Kebyže si chceš sledovať nejaký merateľný dôkaz toho, že koľko chodíš, tak vieš si povedať, že každý deň chcem spraviť 10 000 krokov napríklad. Veľa trénerov toto dáva práve z toho dôvodu, aby mali istotu, že tí klienti sa hýbu a teda, že okrem toho fitka a jedálničku nesedia celý deň na gauči. Takže môžeš byť jednoducho viac aktívnejší. To je taká druhá veľmi dôležitá vec. Kebyže mám spraviť ideálny scenár, tak upravím tú stravu, začnem aj cvičiť. Môže to byť zo začiatku len 2-krát do týždňa. Precvičil by som celé telo, čiže celé telo 1-krát do týždňa. Môžeš si dať jeden tréning vrch, druhý tréning spodok, alebo si dáš 2 celotelové tréningy, ale keď cvičiť nechceš, budeš praktizovať tú chôdzu. A samozrejme, že tú chôdzu môžeš praktizovať aj počas toho, ako chodíš do toho fitka a teda mohol by si každý deň si dať tú nie prestávku, ale chôdzu a 2 dni z toho silovo cvičiť. Veľmi dôležitou vecou, ktorú nehovorím nakoniec z nejakého špeciálneho dôvodu, je to, že budeš dodržiavať pitný režim. Mal som už veľa klientov, ktorým som len upravil pitný režim, začali piť viacej tekutín, ale na základe tohto schudli 3 kg za týždeň bez toho, aby zmenili čokoľvek iné. Voda ti jednoducho pomôže rozniesť tie živiny, ktoré ty zo stravy zješ, všade tam, kam to telo potrebuje a zlepší ti to jednoducho metabolizmus, odpadové látky pôjdu z tela preč rýchlejšie a efektívnejšie a toto je to, čo chceš. Takže potrebuješ mať aj veľmi dôležitý pitný režim. Je úplne jedno, ako budeš dodržiavať dietu, alebo keď to tak nazývame, že dieta alebo stravovací režim, pokiaľ nebudeš mať aj dobrý pitný režim, tak to chudnutie nebude také rýchle a efektívne, ako by mohlo byť a zároveň keď začneš piť dostatok vody a tekutín, tak sa budeš vo svojom tele cítiť lepšie, budeš mať počas dňa viacej energie a to aj bez toho, aby si nejakým tréningom zlepšil kondíciu. Takže to je veľmi dôležité. Každé ráno začni 4 alebo 5 decami vody. Nehovorím, že to musíš vypiť na ex, ráno sa zobudíš, nachystáš si fľašu a do 15 minút tvoj prvý cieľ je vypiť toho pol litra vody. Dobre? Z praktických skúseností s klientmi zažívam to, že majú problém dodržať tento pitný režim, takže naozaj, keď ti to pomôže, kúp si fľašu, daj si ju ku počítaču, daj si ju do auta, proste niekde, kde to máš na očiach a pí. Koľko máš denne piť? Dajme tomu, že sa zameráme na nejaké 2 až 3 litre za deň. Keď je leto, strašne sa potíš, sú vysoké teploty, môžeš piť aj viac. Ak nedokážeš piť čistú vodu, lebo ti to nechutí, mal som aj takých klientov, tak jednoducho môžeš piť aj nejaké sladené vody, môžeš si kúpiť také, sú to, nechcem povedať, že tabletky, sú to také práškové kapsule, ktoré si dáš do vody, ochutí ti to vodu a má to minimum kalórií alebo žiadne kalórie. Buď spravíš to, alebo dajme tomu, že máš za deň vypiť 2 litre vody a pol litra alebo liter z toho vypiješ proste aj nejaký bezkalorický osladený nápoj, nejakú malinovku. Môže to byť kľudne aj Cola Zero, môže to byť Pepsi Max, je to úplne v pohode. Áno, máš tam umelé sladidlá, ale v týchto dávkach je to úplne bezpečné, nemusíš sa toho báť. Bežne, keď za mnou príde klient, ktorý chce schudnúť, tak je zvyknutý vypiť proste aj 2 litre koly alebo kofoly denne. Takže už len to, že tú kolu alebo kofolu vymení za tú bezkalorickú verziu, už to mu ubere veľa kalórií z toho dňa a už to je pokrok. Dobre? Takže môžeš piť aj toto, keď chceš a bude to v poriadku. Keď to ale piť nechceš, môžeš piť minerálky, čaje, začneš robiť čaj na rôzne spôsoby, teda rôzne druhy čajov začneš piť, pardon, a budeš piť tú vodu. Takže pitný režim, stravovací režim,
pohyb vo forme buď silového tréningu alebo tej chôdze alebo akéhokoľvek kardia. Teraz, budú tu ľudia medzi vami, ktorí proste budú chcieť ísť z 0 na 100 od zajtra úplne bomby a ja to chválim, takýto mindset, ale chcem ťa tuto pribrzdiť, pretože keď ty si doteraz nebol zvyknutý skoro nič robiť a začneš teraz robiť proste 5 krát do týždňa, začneš chodiť pol hodinu a 2 krát do týždňa si dáš silový tréning, tak je dosť možné, že na konci toho týždňa budeš taký odpálený a budeš mať takú svalovicu, že 4 dní proste potom sa ti nebude chcieť vôbec existovať. Takže je lepšia taká postupnejšia zmena, začni postupne. Keď chceš každý deň chodiť, daj tých 10 minút, daj tých 20 minút. Začni jedným alebo 2 tréningami silovými, ale nechod tam úplne bomby, nechod 2-hodinový tréning, proste sprav si hodinu. A dôležité je to, že keď začneš cvičiť, tak ty vlastne ten prvý mesiac len pripravuješ to telo alebo zoznamuješ ho s tými pohybmi a pripravuješ ho na ten naozajstný tréning, ktorý príde až po tom mesiaci. Dobre? Takže ty nejdeš do gymu proste teraz dvíhať ťažké váhy a hneď tam ísť na maximum, pretože naozaj budeš mať brutálnu svalovicu, ktorá bude trvať týždeň. Vôbec ti to nepomôže, nespali ti to kalórie navyše a budeš z toho odpálený. OK? Takže postupne ideme. Toto sú také najdôležitejšie veci, ktoré toto všetko ovplyvňa najviac. Dostali sme sa do záverečnej fázy tohoto videa a považujem za dôležité ako tréner povedať to, prečo aj pre vás pravdepodobne v budúcnosti bude dôležité, aby ste si tie kalorické tabuľky vyskúšali možno na nejaké 2-3 týždne. A je to jednoducho z toho dôvodu, že vy keď začnete dodržiavať tento stravovací režim alebo tento plán, ktorý som vám teraz povedal, tak budete určite chudnúť, ale časom sa dostanete do takej fázy, že chudnúť prestanete. A tým, že vy nebudete mať prepočítané tie kalórie, nebudete vedieť, aký veľký deficit máte vytvoriť, tak nebudete vedieť, prečo ste prestali chudnúť. Či to je preto, že sa menej hýbete, alebo preto, že proste jete viac, alebo kombinácia týchto dvoch vecí. Jednoducho ide o to, že keď máte nejaký plán, ktorý je vám prispôsobený na mieru, tak viete, že keď toto všetko dodržím, tak určite to robím správne, budem chudnúť a jednoducho bude to rýchlejšie a ten efekt bude väčší. Takže nechajte si tam také otvorené dvierka do budúcna, že aj keď to zo začiatku vyskúšate bez toho počítania kalórií, bude to fungovať, dosiahnete výsledky a potom, keď to budete chcieť posunúť ešte na ďalší level, tak buďte tomu otvorení, že by ste to možno aspoň na 2-3 týždne vyskúšali, pretože uvidíte, že potom tie výsledky ďalej pokračujú. Teraz by som vás ešte veľmi pekne chcel poprosiť, aby ste mi do komentáru napísali, či je takýto štýl videa pre vás v pohode. Či vám ako sledovateľovi to je môj kosúr Duna, či pre vás je v pohode sledovať takéto video, kde jednoducho nie sú žiadne špeciálne zostrihy, žiadne grafy použité, žiadne odvolávania sa na štúdie alebo niečo podobné. Jednoducho je to nezostrihaná, prirodzená forma a jednoducho sedím na záhrade a rozprávam to, čo si myslím, že ľudia vyhľadávajú. Takže dajte mi vedieť, či je to pre vás v pohode, či ste to v pohode dokázali dopozerať až do konca a budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Dajte like a odber, vidíme sa na budúce. Čaute.